Yanis Anversons. Osem Peter Krzyżowski. Dziewięć Maciej Luptak. Dziesięć Martin Podeszła. Dwanaście William Czako. Siedemnaście Jan Singura. Osemnaście Jakub Żyłka. Dziewiętnaście Zdeněk Král. Dwadzieścia dwa Michał Kukreł. Dwadzieścia cztery Peter Zuzin. Dwadzieścia siedem Filip Czenka. Dwadzieścia dziewięć Martin Chola. Tridzieci trzy Roman Petrík. Tridzieci sześć Marek Šindo. 40 Rastislav Gašpar. 48 Daniel Kachovinec. 71 Maroš Surový. 73 Andrej Golian. 76 Frederik Fekiač. 80 Tomáš Török. A 90 Peter Valent. Dámy a páni, teraz už ľadoval pokal patrí cheerleaderkám z ASC Cheerleaders. Thank you.
3-0, ježiš, vlastné góly si dáva. Tak už daj gól. Tak potom daj pozor, nie, že sa potkneš na tom. A však to je teplo. Hostujúci tréneri Jozef Turek a jeho asistent Vladimír Turán na dnešné stretnutie určili túto zostavu. S číslom 3 nastúpi Dominik Jendroľ, číslo 5 Janis Andersons, číslo 9 Matej Ľupták, číslo 12 William Čacho, číslo 18 Jakub Žilka, číslo 19 Zdeněk Král, číslo 22 Michal Kuklev, číslo 24 Peter Zuzin, číslo 27 má Filip Čenka, číslo 29 je kapitán mužstva Martin Chovan, s číslom 33 Roman Petrík, číslo 36 má Marek Šipko, číslo 40 Rastislav Gašpar, číslo 10 Martin Podešva,
číslo 48 Daniel Gachulinec, číslo 71 Maroš Surový, číslo 73 Andrej Golian, číslo 76 Frederik Fekiač, číslo 8 Peter Šišovský, číslo 80 Tomáš Štyrek, číslo 90 Peter Valent a hráč číslo 17 je Jan Sýkora. Domáci tréneri Peter Dreisaitl a asistent Jiří Šolc určili na dnešné stretnutie na slovnú zostavu. V bránke opäť dostáva priestor pred Andrejom Košarišťanom číslom 30 Stanislav Škorvánek. Prvý útok, respektíve prvá formácia Tomáš Slovák, Patrik Koch, vpredu Juraj Majdan, Michal Chovan, Marcel Haščák. Druhá formácia 65 Martin Kučko, 28 Jurij Repe, 22 Pavel Kuhúfek, 19 kapitán mužstva David Skokan, 93 Juraj Bezu. Tretia formácia 70 Vlacalov Čížek, 8 Jakub Cibák, 81 má Branislav Rapáč, 88 Dalibor Bortňák, 98 Juraj Milý. Siedmým obrancom je Dávid Ružička a vo štvrtom útoku nastúpí Filip Brábeľ, Jakub Suja a Oliver Jokeľ. V tejto chvíli sa začalo stretnutie našej najvyššej súťaže medzi Košicami a Detvou. Košičania sa už objavili v útočnom pasme. Pokus o strelu v podaní Juraja Majdana, ale strela mu absolútne nevyšla, pretože nepodarilo sa mu vystreliť z pomerne ťažkej pozície. Teraz už pri pokusu momentálne hostia z Detvy. Martin Chovan prihrával na ľavú stranu svojmu obranému parťákovi, ktorým bol Janis Andersons. Rastislav Gašpar vyskúšal prekvapiť košickú defenzívu aj domáceho brankára Škorvanka, ale napokon so svojou prihrávkou spoza brány nenašiel nikoho v čierno-žltej kombinácii. Gašpar ale bol čisto odstavený domácim útočníkom Sujom. Skokanová prihrávka do vlastného obranného pásma. V strede sa objavil Martin Buško, ktorý rozohral puk. Následne stratil stabilitu aj hokejku a odišiel striedať. Cibák. Cibáková prihrávka na Václava Čižeka. V zápätí ďalšia prihrávka od Cibáka smerovala na Bortňáka, ale toho si dokázali hostujúci obrancovia pokryť na útočnej modrej čiare, takže nedostal sa nakoniec k puku. Dalibor Bortňák sa pokúsil o strelu z pravého kruhu, ale jeho pokus bol zblokovaný. Ďalšia strela, ale ešte tam chcel aj dorážať. Jeden z domácich hráčov, bol to presnejšie Dalibor Bortňák. Ale v tejto chvíli je hra prerušená, oba tímy striedajú. Takže dá sa povedať, že tretia košická formácia má za sebou celkom dobré striedanie, dokázala si vytvoriť šancu, ktorú zakončila aj strelou. A v tejto chvíli sa na ľadovú plochu dostáva posledná formácia Košic, ale vzadu je Slovák a Koch z prvej formácie. Guli sa bude opakovať v útočnom pásme Košic. Stalo sa tak po ľavej ruke brankára Petríka. Oliver Jokeľ veľmi dobre zapracoval na útočnej modrej čiare a môže z toho Košice niečo vyťažiť. Ešte prihrávka a následné zakončenie spomínaného hráča z backendu, ale nepodarilo sa mu trafiť priestor brány. No Košičania v krátkom slede dali o sebe vedieť. V prvom prípade musel zasahovať hostujúci brankár Petrík. V tomto nie, pretože Jokeľ minul z backendovej pozície bránu a teraz prišlo nahodenie od modrej čiary, ktoré opäť vyslal domáci Jokeľ a brankár Petrík musel túto strelu kryť. Košičania ostávajú v útočnom pásme. Bude sa vhadzovať po pravici hostujúceho brankára Romana Petríka. Osiliarom sa podarilo uspieť na buli a ostávajú v útočnom pásme. Prihrávka na Repeho. Repeho pokus švihom spoza kruhu, ale míňa
ľavú žrť detvianskej bránky. Repe. Repe sa dokázal zbaviť Šišovského, ale nevracal puk späť na svojho spoluhráča Bučka. Marcel Haščák iba takýmto nahodením na zadný mantinel potlačil hru Košíc smerom do útočného pásma. Cibak si pomohol dovolenie v súboji s Janom Sikorom. Nebude sa pískať tento zákrok. Modrej čiaren následne len odovzdal puk súperovi spod Poľany. Tu už je Juraj Milík, ktorý si chcel obhodiť hostujúceho Jendroľa, no ten mu to nedovolil. Kráľová prihrávka zadovkou na jedného zo svojich spoluhráčov bola, ale neprestala. Úplne voľne sa tu objavil Martin Buček. A Roman Petrik si na konci 5. minúty pripisuje štvrtý zákrok. Tak bol to celkom pekný okamih. Možno keby domácího kanca Bučko volil nejaké iné zakončenie, prípadne si ešte trošku bližšie potiahol puk smerom bráne, tak možno by sa zrodil aj úrovný gol tohto zápasu, no každopádne hostujúci brankár Petrík predviedol veľmi pekný zákrok. Teraz bol pri puku spomínaný brankár Detvich. Skúšal ho rozohrávať popri mantineli na Tureka, ale nakoniec ušiel štepele hokejky Golian. Golian aj s prispením mantinelu dostal puk na svojho spoluhráča Kukleva. Tomu sa už to však nepodarilo predložiť do útočného pásma. A pomerne teraz riskantne si dovolil Peter Zuzin riskantnú kľučku vo vlastnom obranom pásme, ale napokon sa nikto z domácich hráčov puku nedostal. Máme za sebou 6,5 minút dnešného stretnutia. Momentálne hostujúci hráči stoja za vlastnou bránou. Konkrétne Anderson hľadal niekoho zo svojich spoluhráčov na krídlach, ale nikto sa mu neukazoval, tak napokon z toho vznikla len takáto prihrávka, prakticky do neznáma. Slovák vyjel hlavu, obzrel sa, kde má nejakého spoluhráča, vybral si napokon Kochová. Dlhšia prihrávka do stredného pásmana Michala Chovana. Domáci hráč sa na chvíľku dotkol puku. A už opäť Michal Chovanc nakorčuloval až takmer pred bránu súpera. Ale nezakončoval, pretože nemal dostatok priestoru. Následne ešte nedokázal ani reagovať na prúčiu prihrávku Haščáka. Ešte sa tam priplietol Juraj Majdan, Slovák. Slovákovi sa podarilo pohrať Valenta. Strelecký pokus Haščáka absolútne nevyšiel. Ale už tu je teraz nabehnutý Surový a na pravej strane sa mu ukazoval Gašpar, lenže Košičania si splnili svoje obranné povinnosti a nedovolili prejsť tejto prihrávke na voľného hráča hosti s číslom 40, ktorý vám teraz tak zakýval hlavou a odišiel striedať. Ale ešte Detva sa môže dostať k slovu, nahodený puk od modrej čiary
ktorý vyslal Gachulinec. Dlhovkovi sa podarilo cez tohto obrancu dostať puk do útočného pásma. Dlhovek sa veľmi pekne dostal spod kontroly hostujúceho hráča, ktorý bol zvaný William Čako a nakoniec sa aj bude vylúčovať. Zároveň je to aj prvá reklamná prestávka v tomto zápase. Takže v čase 8.21 zamieril na trestnú lavicu hostujúci útočník William Čako. To je hráč, ktorý v apríli tohto roka sa predstavil na svetovom šampionáte do 18 rokov, kedy ako vieme, že naša mládežnícka reprezentácia vypadla z elitnej A kategórie. Keďže tento tohtoročný šampionát jej absolútne nevyšiel. A William Čako pred sezónou skúšal v trenčianskej Dukle, následne sa presunul do Popradu na jeden zápas, ale napokon zakotvil v Detve. Najvyšší k vám, Rádio Košice. Košičania teda majú k dispozícii prvú presilovú hru o jedného muža. Snažia sa už rozostaviť ten povestný presilovkový lichobežník, ale v tomto okamihu strácajú útočné pásmo a budú musieť začínať zo stredného, ale Hašťák bol atakovaný hostujúcim Čenkom a tak tá prihrávka nebola presná na Juraja Majdana, ktorý sa síce dostal k puku v tejto chvíli, prihral ho na Repeho. Chovan z ľavej strany, Repehol, tvrdá strela, zazvonila žrbka. Ale puk sa domácim hokejistom nepodarilo dostať do siete Romana Petrika. Takže prvé presilovkové sekundy priniesli už aj vážnejšie ohrozenie hostujúcej brány, ale v tomto okamihu sa hostia z Detvy veľmi dobre bránia a hostujúci Žilka vyhodil puk, získal trošku cenné sekundy a zároveň aj umožnil svojim spoluhráčom prestriedať. Oceliari teda musia opäť začínať od vlastného brankára. Milého únik po pravej strane do útočného pásma. Podarilo sa mu pomerne presne prihrať za bránu, ale opäť sa to končí stratou útočného pásma. Čiže minútu a 20 hostia z Detvy sa veľmi dobre bránia. Okrem tej nedávnej žrtky, ktorú zaznamenal Repe, sa teda nepustili do ničoho vážnejšieho domácich hokejistov. A teraz ešte šprinterský súboj za hostujúcej strany. Je to Petr Zuzin. Petr Zuzin sa tlačil do zakončenia, ale fauloval ho Patrikoch. A nakoniec hlavný rozhodca Miroslav Valach ukázal gesto trestného strieľania v čase 9.59. Takže celkom zaujímavá situácia, pretože Detva hrá v oslabení a v oslabení ešte možno bude hrať zvyšných 22 sekúnd. Nakoniec ešte aj sa snažila udrieť vo vlastnom oslabení, ale Zuzin bol hakovaný v čistej šanci domácim kochom. Rozhodca Valach neváhal a okamžite nariadil trestné strieľanie a Dore teraz sa bude snažiť premeniť sám faulujúci hráč. Tak uvidíme, ako to dopadne. Zuzin už zobral puk na hokejku, blíži sa smerom k domácemu brankárovi, premiešal, ale krásny zákrok. Pekný zákrok domáceho brankára Škorlánka. Zuzin sa snažil svoje zakončenie poslať medzi betón a vyrážačku, lenže tento priestor si košický brankár pokryl a napokon tu jeho strelu vyrazil vyrážačkou. Takže Detva svoju úvodnú šancu na skórovanie premrhala a ešte jej ostáva spomínaných 22 sekúnd, aby sa ubránila pri vylúčení. Pri vylúčení hostujúceho Čacha. Borňa korčuľoval za pukom dopredu, ale
Petrík v bráne Detvy bol o niečo rýchlejší, dokázal ten puk rozohrať, aj keď síce sa mu nepodarilo dostať s pásmam, pretože na modrej čiare veľmi dobre bol postavený domáci obranca Ružička. V tomto okamihu sa skončila početná výhoda, prvá početná výhoda košických hráčov, ktorú sa nepodarilo využiť. A takisto sme pred pár sekundami mali možnosť vidieť aj úvodnú veľkú príležitosť detvianských hráčov skórovať z trestného strieľania, ktoré však faulovaný Petr Zuzin nedokázal využiť. Hadzovanie v strednom pásme. Na boli je pripravený Michal Chovan a oproti nemu Martin Podešva. Hosťom sa podarilo vyhrať toto hadzovanie. Okamžite prišlo nahodenie puku na zadný mantinel. Cibak. Cibak bol tvrdo atakovaný Žilkom, ale ustal tento súboj. Král. Král trošku ponatiahoval Slováka a napokon volil backendovú prihrávku na Žilku, ktorý sa dostal do súboja s Michalom Chovanom, ale nebol v ňom úspešný. A teraz už košický trojzábrak v zložení. Majdan Chovan Haščák vyrážal smerom dopredu, ale nepodarilo sa im zatiaľ z toho nič vyťažiť, avšak môžu skúsiť to na druhý pokus, ani druhý pokus zatiaľ nebol úspešný, ale teraz veľmi dobrá strela domáceho Haščáka a Petrík musel byť v pohotovosti a trošku aj so svojím prispením sa postaralo to, že to zakončenie Haščáka si nenašlo cestu do jeho brány. Košičania ale ostávajú v útočnom pásme a možno sa im z toho podarí vyprodukovať aj nejaký väčší tlak. Chovan. Cibak vyskúšal strelu švihom od modrej čiary, ale puk neletel do priestoru hostujúcej bránky, ale Juraj Majdan. A teraz veľmi dobrá strela domáceho kapitána Skokana, ktorý bol ešte aj faulovaný. Zároveň po odpískaní, ale tento moment rozhodcovia posudili v rámci pravidel, takže vylúčovať sa nebude. Detva si tak, respektíve Košice si na ďalšiu presilovú hru budú ešte musieť počkať. Takže tento moment nebol posúdený ako nedovolený. Východňari teda opäť ostávajú v útočnom pásme. No na Búri tentokrát boli úspešnejší hostia s Podpoľami. Sikora sa tam prebíjal pri mantineli s Bučkom, ale nepodarilo sa mu pretlačiť puk. A ešte prišlo aj zakončenie Petra Šišovského, ktoré dokázal domáci Tankarčkov a nepokon. Tento raz sa bude hadzovať v útočnom pásme Detvy. Ľavej ruke domáceho brankára Škorlánka. Košičanom sa však podarilo vyhrať toto hadzovanie, no v zápäti sa k puku dostal hostujúci kapitán Chovan. Anderson si s Korčuľou musel spracovať ťažšiu prihrávku svojho spoluhráča Sikoru, ale opäť Detvania strácajú puk a na prázdno Korčuľu do útočného pásma ešte tam Sikora dohral domáceho suju. Kuplev. Prvá prihrávka spoza brány na Šišovského, ktorý si však nedokázal spracovať puk a následne vyraziť dopredu po ľavej strane. A je tu ďalšie prerušenie hry po zákroku brankára Romana Petríka. Teraz tvrdá strela Kocha. Petrík bol na túto situáciu pripravený a ďalší strelecký pokus z hokejky domáceho reprezentačného obrancu Patrika Kocha. Veľmi dobre poznáme
a máj tohto roka štartoval aj na domácom svetovom šampionáte tu v Košickej Steel Arene a teraz dvomi streleckými pokusmi od modrej čiary vyskúšal pozornosť Romana Petrika v prvom prípade. Hostujúci brankár veľa práce s touto strelou nemal, no v druhom už musel zasahovať lapačkou. Následuje reklamná prestávka Power Break. Máte ponuku na vozidle. Máme za sebou 13 minút a 7 sekúnd. Stav je stále bezgólový, 0-0 a momentálne je tu druhá reklamná prestávka. Sa už hráči opäť pripravujú na boli, ktoré bude v strednom pásme pri striedačkách. Boli sa podarilo vyhrať hráčom Detvy, ale prišla táto prudká prihrávka Dominika Jendroľana, svojho spoluhráča Krála, ktorý neúmyselne tečoval ten puk na košickú striedačku, takže po 10 sekundách je tu ďalšie prerušenie hry. Obe mužstva posielajú na ľad čerstvé sily. Klhufek. Klhufek sa snažil obísť Gacholinca, ale postupoval spoločne s ním dopredu a neumožnil mu dostať sa do vyloženejšej pozície a v zapätí prichádza ďalší zákrok brankára Petrika, následné prerušenie. 6 minút a 24 sekúnd ostáva do konca úvodného dejstva. Stále platí bezgólový stav tu v Košickej Steel Arene. Čížek. Stále Čížek. Sikora má problémy odobrať mu puk z hokejky, ale už teraz Šišovský pristavil puk Zuzinovi, ktorý naberá rýchlosť a vyráža smerom do útoku. Pekne sa dostal cez trojicu domácich hokejistov, ale na štvrtého už nevyzrel a prišiel o puk. Hneď na to Košičania otáčajú hru smerom na bránku súpera. Parová zadovka, respektíve prihrávka backhandom do jazdy, na ktorú si nabehol Martin Chovan a strkanica pred domácim brankárom, ktorý sa ocitol skokan so Šišovským. Ale arbitri to mali pod kontrolou túto situáciu a nedovolili, aby to prerastlo do niečoho väčšieho. Sa znovu pokúšalo prihrávku backendom aj s prispením mantinelu, to sa mu však nepodarilo. Slovákovi sa podarilo zachytiť útočné pásmo, ale puk z jeho hokejky bol tečovaný hosťujúcim Surovým a opustil hraciu kopu. Ďalšie prerušenie. Thank you.
Mašak chcel zakončovať v miernom pokľaku, ale napokon ten puk minul. Treba povedať, že to bola celkom prudká prihrávka, na ktorú bolo ťažké reagovať v jeho prípade, ale už je tu Michal Chovan. Zbytočne podľa mňa išiel do strany, ale ešte posunul puk na Kocha. Kochová prihrávka. Haščák, Slovák, Koch. Koch naznačil strelu, ale nepálil. Posunul ho na Chovana. Chovan mu ho vrátil. Tu je voľný Tomáš Slovák, ale nemá dobrú palebnú pozíciu. Strela Haščáka z otočky. Ale neohrozil hostujúceho brankára Petríka. Ale už pri puku sú teraz hostia Žilka. Po pravej strane musel zbehnúť ešte Zdeněk Král, ale napokon prvý menovaný len puk poslal do útočného pásma a celá formácia odišla striedať. Takže už teraz pri puku sú opäť košickí hokejisti. Michal Chovan bol ale natlačený na mantinel pri boxe časomeračov. Nepodarilo sa mu teda predrať do lepšej pozície. Derek. Dereková prihrávka a prišla dokonca aj strela. Hráča číslom 27 bol to mladý Filip Čenka. Golian vyskúšal strelu švihom od modrej čiary, ale Škorvanek dokázal tento puk pokryť. Golian. Sikora sa nevydal smerom do útoku, ale posunul puk na puk leva. Zuzin pekne obišiel Cibaka, snažil sa natlačiť do zakončenia z pravej strany, ale dostal sa už na hranicu brankovej čiary a mal tak dosť sťaženú pozíciu, ale hostia vyskúšajú opäť niečo vymyslieť smerom dopredu. Zuzinová prihrávka nenašla Šišovského v pravý čas, až potom hostujúci hráč dokorčuľoval tento puk. Andersons. Rapač si narazil puk o mantinel a pokúšal sa dostať dopredu, čo mu tam pomáhal aj spoluhráč z útoku Milík. Koch vošiel do útočného pásma a skúsi to po ľavej strane. Dostal sa za branu. Prihrávka na Slováka. Slovák však ten puk nenasmeroval celkom ideálne. A Slovák to teraz neurobil najlepšie, z čoho môžu vyťažiť, z čoho môžu profitovať hostia. Gacholinec dostal prihrávku, vystrelil, ale Škorvanek musel reagovať pravým betonom. Kryl tento strelecký pokus tetvianského obrancu. Gacholinec. Počkal si, kým sa mu ukáže na ľavej strane Král, ktorý sa snažil dostať do útočného pásma, ale na útočnej modrej čiare narazil na domáce duo Skokan Klhufe, ktorý ho ďalej nepustilo v repe. Jokeľ na druhej strane sa ukazoval voľný Ružička, ale napokon sa prihrávky nedočkal a opäť sa dostávajú k slovu hostujúci hokejisti. Podešva, ale bol zo zadu bránený Klhufkom a rysuje sa šanca Košíc. Takže Dávid Skokan netrafil bránku. Ešte Cibak. Cibak taktiež svoj pokus nasmeroval iba na zadný mantinel. Ešte ďalšie zakončenie. Klhufka. Ale dobre pri ňom stál Jendroľa. Nedovolil mu lepšie zakončiť. Takže v tomto okamihu posledných 51 sekúnd pred prvou sirénou Košice Detva 0-0. Aj keď boli už nejaké šance, no zatiaľ si brankári so všetkými situáciami poradili. Pomer striel 9-8 pre domácich hokejistov. A uvidíme, že či sa náhodou niečo nezmení ešte do konca úvodného dejstva, pretože Košičania sú v pásme, ale k
krížná prihrávka Slováka nebola presná. A už Žetvania vyrážajú dopredu a vysúval sa tam Šišovský, ktorý aj očakával prihrávku od Žilku, ktorý mu aj puk posielal, lenže bolo to neskoro. A tu Šišovský versus Koch. Tak napokon rozhodca posúdil, že bude sa vylúčovať na oboch stranách za tú vzájomnú potičku na domácej strane Koch na hosujúcej. Peter Šišovský 20 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Domáci hokejista inkasuje 2 minúty za krošček a hosujúci 2 minúty za hrubosť. Peter Šišovský je rodákom z Dubnice. Minulú, respektíve posledné dve sezóny pôsobil v trese HKM Zvolen. Túto sezónu sa mal predstaviť v trenčianskej Dukle, ale napokon sa vojaci rozhodli zrušiť kontrakt. Takže Šišovský odišiel na dva zápasy bez zmluvy, tak ako to povoľujú pravidla. Do Polčian. Medzi tým ešte nebezpečná strela Rapača, ktorú dokázal Lapačkou vydesniť hostujúci brankár Petrík. A v tejto chvíli sa končí prvá tretina stretnutia Košice-Netva. Chvíľu sa začne druhá tretina stretnutia medzi HC Košice a HC 07 VPC Koliba Detva. V tejto chvíli rozhodca vhodil buly druhej tretiny a ešte minútu a 30 budeme hrať v rovnovážnom stave 4 proti 4, pretože z konca prvej tretiny za vzájomnú potičku boli vylúčení domáci Koch a hostujúci Šišovský. Hašak priviedol puk do útočného pásma a snažil sa nájsť hokejku Chovana, čo sa mu ale nepodarilo, pretože tá prihrávka bola veľmi prudká. Slovák repelent takýmto nahodením poslal puk za hostujúcu bránu. Zuzin, tento hráč v prvej tretine nepremenil trestné strieľanie, keď ho fauloval Koch. A už domáci kapitán Skokan, ale dával prihrávku na Haščáka, ktorý už v tom čase bol nasmerovaný na striedačku, takže Košičanom sa nepodarilo udržať na svojich hokejkách, ale Cibak teraz vystihol veľmi zlú rozohrávku hostí. Skokanová strela z ľavej strany. A na puk si siahol aj brankár Petrík, ale rozhodca avizuje, že hostujúci brankár dostal puk do masky, takže automaticky je to prerušená hra. 21. minúta, 5. sekunda tohto zápasu, ešte 34 sekúnd dostáva do návratu Kocha aj Šišovského z trestnej lavice. Košičania ostávajú v útočnom pásme, na buli sa už pripravuje za hostí Peter Valent a na domácej strane je to Pavel Kulhufek. Detva bola šikovnejšia na tomto vhádzovaní. Golian sa dostal do súboja s domácim kapitánom, ktorému sa ešte aj teraz darilo držať puk na svojej hokejke, ale už hostia mohli ísť aspoň na chvíľku dopredu zásluhou Gašpara. Čižek. Kulhufek. Ale už pripukuje Valent, ktorý ho potiahol do hĺbky vlastnej obranej tretiny. A teraz už je Valent našliapnutý z pravej strany. Snaží sa ho brať Cibak. V tejto chvíli obaja vylúčení hráči sa už vrátili z trestnej lavice, takže pokračujeme už v hre 5 proti 5, medzi tým ešte prišiel zákrok domáceho brankára Škorvanka, ale už Košičania môžu vyštartovať dopredu. Rapáč si tam obhodil hosujúceho Jendroľa a posúval puk na Bortňaka, ktorý ho nedokázal spracovať, pretože komplikácie mu tam narobil dobre postavený podešva. Gašpar
Kašpar len takýmto spôsobom takmer z polovice ihriska sa snažil ohroziť domácu branku. Král vyskúšal strelu z pravého kruhu, ale Rebej ju veľmi dobre zablokoval, respektíve stečoval do pravej strany. Král. Bortňák si pri tom atakovaní hostujúceho kráľa asi privodil menšie zranenie, pretože ostáva ešte na ľade, ale s bolestivou grimasou. Tento raz sa rodila príležitosť k detvi, lenže domáci obrancovia stali veľmi dobre postavení. Teraz si to na dlhšiu hokejku hodil dopredu Filip Vábeľ. Ale po krátkom manévri sa mu nepodarilo dostať pred bránku. A došlo teraz k tvrdému stretu, po ktorom ostáva ležať na ľadovej ploche hosťujúci hráč číslo 12, je to William Čacho. Uvidíme, že či bude potrebný aj zásah lekára, pretože mladúčky hosťujúci útočník sa zatiaľ z ľadu nedvíha. Tomáš Slovák je už na trestnej lavici, pretože bude sa vylučovať za tento faul na detvianského útočníka, ktorý už aj za pomoci svojich spoluhráčov odkorčuľoval na striedačku. Veríme teda, že to nebude nič vážne a tento mladý hráč bude môcť pokračovať v zápase. Každopádne v čase 23.18 dostávajú výhodu presilovky hokejisti Detvy pri vylúčení Tomáša Slováka, ktorý inkasoval 2 minúty za kroštek, pri ktorom došlo aj k menšiemu zraneniu Williama Čacha, lenže Detve sa v tejto chvíli nepodarilo usadiť útočnú pásku, čo môže využiť Oliver Jokeľ, a nasmeroval si to dopredu, vyskúšal strelu spoza Fekiača, ale nakoniec ju nasmeroval iba na plexisklo za bránou a už na druhej strane sú nás ťahovaní hráči spod Poľany v útočnom pásme. Šišovský si nakrátko vymenil puk so Zuzinom. Znovu Šišovský. Sikora. Ale jeho prihrávka neprešla na spoluhráča. Zuzin prišiel na kruh, ale nepálil. Volil prihrávku na Fekiača, ktorý napokon zasiahol prvého braniaceho hráča Košic, ktorým bol Jokeľ. A domácim hokejistom sa zatiaľ darí brániť toto oslabenie. Ešte 51 sekúnd bude na trestnej lavici sedieť domáci obranca Tomáš Slovák. Ale v tomto okamihu je hra prerušená. A hráči sa sťahujú do respektíve hráči sa sťahujú pred brankára Romana Petrika. Bude nasledovať hádzovanie po jeho ľavej ruke. Uvidíme, možno sa nakoniec aj košickým hokejistom podarí udrieť vo vlastnom oslabení, pretože takéto situácie v hokeji nie sú ničím výnimočným. Lenže situácia na hádzovaní sa bude opakovať, aj keď stihol ešte domáci útočník Rapač ohroziť hosťujúceho brankára, no zaznel hvist jedného z rozhodcov a nastane opakovanie buly. Aj na strane Detvy na trestnú lavicu už odišiel útočník Peter Valent. Takže uvidíme, čo miestny hlasateľ povie
za akým priestupom ho rozhodcovia poslali na trestnú lavicu. Tak nakoniec Detve bol udelený menší trest za zdržiavanie hry. Čiže o 30 sekúnd sa môže, ale nemusí vrátiť domáci obranca Slovák do hry, pokiaľ vydrží zvyšok trestu na trestnej lavici a následne sa začne kratšia presilová hra domáceho celku. Kochovi ešte sťažoval pozíciu pri rozohrávke Hosiuci Gašpar, ale už Košičania sa ukázali v útočnom pásme, lenže Dalibor Bortňák neumyselne vrazil do brány, vyhodil ju zo svojho postavenia a tým pádom je prerušená hra. Čas na tabuli je 25:13. Uvidíme uhadzovanie v strednom pásme. Medzi tým už Tomáš Slovák je pripravený naskočiť do hry. O 5 sekúnd sa mu skončí trest. A minútu a 9 sekúnd budú mať k dispozícii košickí hokejisti pre Slovák. V tejto chvíli už Slovák naskočil do hry, ale rovno zamieril na striedačku a na ľad naskočil Majdan so 71-tkou. Chovanová prihrávka pre Marcela Hašaka, ktorý posunul puk na Juraja Majdana, ktorý bol voľný na ľavej strane, ale nepodarilo sa mu zakončiť a dokonca ani presne prihrať, no aj tak ostávajú pri puku oceliari Hašak. Chovan. Repe. Ale Repe nedokázal pretlačiť puk popri mantinelí cez hostujúceho kráľa. Košičania strácajú pásmo, začína sa ozývať aj písko domácich tribún. Ale teraz veľmi dobrá strela, ktorou sa prezentoval Michal Chovan v rýchlosti. Snažil sa predviesť veľmi dobrý švih, no Roman Petrík bol na mieste pripravený a taktiež má podiel na tom, že Detva ešte neinkasovala ani po tejto strele. Medvedec Detvy sa ešte budú musieť brániť 22 sekúnd, kedy dostali trest, menší trest za zdržiavanie hry. Trest si odsedí ešte Peter Valent, možno celý čas, alebo Košičania skrátia jeho pobyt na lavici hanby, uvidíme, ale každopádne už len dokonca preslovky ostáva 7 sekúnd. Tvrdá strela od modrej čiary, ktorú vyslal Repe, ale nikto nedokázal z jeho spoluhráčov tečovať ten puk. Ešte Hašaková teraz strela. Pootvorená bránka sa objavila pred domácim Chovanom, ale nedokázal v tej skrumáži ideálne zasiahnuť puk. A Valent sa už vrátil z trestnej lavice, takže ani ďalšia početná výhoda v podaní Košic nebola úspešná. Stále tak čakáme na gól, hoci už beží 20. A v tejto chvíli je to gól! Tak ako keby som ho privolal. V čase 27:47 26:47, ospravedlňujem sa, máme tu úvodný gól tohto zápasu a kto iný, ak nie Marcel Haščák, ktorý famóznu formu z letnej prípravy, respektíve z prípravných zápasov si preniesol aj do súťaže a stále strieľa góly ako na bežiacom páse. Ak sa nemýlim, tento gól je už jeho 11. doterajšom priebehu ročníka a postaral sa teda o prvú zmenu skore tohto zápasu. Steel Arena si prvýkrát zaburácala pri jeho zakončení. Snaha Romana Petríka bola márna, aj keď robil čo mohol, lenže popradský odchovanec predviedol pekné zakončenie do horných poschodí brány, no a v 27. minúte sa tak prvýkrát mení skore. Čas 26:49.
Takže Detvu môže mrzieť, že vo vlastnom oslabení nedokázala premeniť trestné strieľanie, ktorého exekútorom bol skúsený útočník Peter Zuzin, a Košičania sa tak dostávajú do vedenia. Nestalo sa to síce v tej presilovej hre, ale hneď po jej skončení. A super spodpoľaný teraz, ak chce byť úspešný, mal by trošku otvoriť hru. Samozrejme, nesme zabúdať ani na zadné dvierka, pretože môže sa mu to veľmi nepekne vypomsiť, ale Košičania sú teraz pri puku a streleckú parketu si chcel vylepšiť Kol Hufek, no napokon mu ten puk ušiel a brankár Petrík už nemal žiadny problém, aby ho zakryl. Ďalšia reklamná prestávka, druhá v tejto tretine. Môžeme teda povedať, že sa nám už prvýkrát zmenil stav dnešného stretnutia, kedy nedávno sa do čierneho trafil tohtoročný kanonier Košíc Marcel Haščák. Takže košický líder zatiaľ naplňa tie papierové predpoklady favorita, aj keď možno niektorí nebudú spokojní s doterajším výkonom, pretože aj diváci dali pocítiť, hlavne pri tej presilovej hre, dali pocítiť pískotom na hru domácich hokejistov. Takže možno ten herný prejav nie je až taký, ako by si Košičania želali. No každopádne vyhrávajú 1-0. Zatiaľ sú nasmerovaní k ďalším trombodom. Samozrejme, do konca zápasu je ešte veľmi ďaleko. Veľmi veľa vecí sa môže zmeniť. Ako napríklad aj teraz, keď dopredu vyštartoval po pravej strane Žilka, ale svoju prihrávku po zaseknutí nenasmeroval presne na hokejku Krála. A Slovak musel sa vrácať dozadu, aby pomohol svojim kolegom a bol rýchlejší pri puku ako hostujúci podešva. Slovak skrotil puk na palici. Prihrávka na Jokeľ a Jokeľ prekročil modrú čiaru a vyskúšal takýto pokus, ktorý takmer prepadol Petríkovi do siete, ale nakoniec sa tak nestalo, pretože ten puk sa zastavil pred brankovou čiarou. Ale veľmi dobre to myslel domáci útočník. Aj takým sofistikovaným spôsobom sa z diaľky pokúšal prekvapiť Romana Petríka, no ten sa nedal nachytať a odolal tomuto zakončeniu. Majdan dokázal vyškriabať puk v osobnom súboji proti Terekovi a na základe toho oceliari ostávajú v útočnom pásme. Teraz celkom dobrý pokus v podaní Chovana od modrej čiary z pozície falošného obrancu sa pokúšal ohroziť hostujúcu branku, čo sa mu aj podarilo, ale nakoniec ten puk neskončil v sieti. No, narobil problémy brankárovi Petríkovi, lenže hra sa už presunula do útočného pásma hostujúcich hokejistov. No a teraz po pokuse švihom od modrej čiary, ktoré vyslal na domáceho brankára Andrej Golian, je hra prerušená. Máme za sebou 28 minút a 49 sekúnd zo stretnutia 11. kola Tipsport ligy medzi HC Košice a HC 07 BPC Koliba Detva. O niečo veselšie je to na košickej strane, pretože oceliari vyhrávajú od 27. minúty 1-0, kedy sa do streleckej listiny zapísal útočník Marcel Haščák po peknom zakončení, keď si puk potiahol do forehandu a nasmeroval ho do horných poschodí brány. Ako som už spomínal, Roman Petrík robil, čo mohol, ale proti tomuto zakončeniu z bezprostrednej blízkosti bol bezmocný. A teraz je opäť hra prerušená. Obaja aktéri sa už presúvajú do útočného pásma. Konkrétnejšie to bude hadzovanie po pravej ruke Stanislava Škorvánka v bráne Košíc. Sikora.
Sikora si dokázal pokryť puk pred dotieravým domácim kapitánom Skokanom, ktorý snažil sa mu ho odobrať, ale napokon sa mu to nepodarilo. Ešte Šišovský tam zviedol tvrdý súboj s Čižekom, ale hra sa opäť dostáva len po rohoch mantinelov a odtiaľto sa naozaj goly nedávajú. Nakoniec ešte aj Detva bude hrať presilovú hru. Na trestnú lavicu už odchádza domáci obranca Jakub Cibák. Takže to, čo sa Detve nepodarilo vo vlastnom oslabení v prvej tretine, kedy Zuzin nepremenil nariadené trestné strieľanie, môže sa teraz podariť pri tejto presilovke o jedného hráča. Uvidíme, ako si s touto dvojminútovou presilovou hrou poradia zverenci trenerského tandému Jozef Turek, Vladimír Turan. Detva ostáva v útočnom pásme, vhadzovanie na pravom kruhu a dokonca medvedia aj boli úspešne v tom hadzovaní. Sikora dostal prihrávku od Martina Chovana. Vrátil mu naspäť Chovan, vyskúšal strelu švihom, ktorú sa snažil ešte tečovať Šišovský, ale nepodarilo sa mu to a v tomto okamihu Detvania strácajú útočné pásmo. Frederik Fekir sa musí vrátiť až k svojmu brankárovi spoločne s kapitánom Chovanom, ktorý momentálne drží puk na svoje hokejke a vychádza z vlastnej tretiny, už je v strednom pásme, prihrávka na ľavú stranu, kam sa mu ukázal Zuzin. Ten okamžite posielal puk dopredu na Sikoru. Sikora získal potrebný čas na to, aby si dokázal spracovať ten puk a prísť bližšie k bráne, ale nemohol zakončovať, pretože nebol vo výhodnej pozícii. No každopádne Detva ostáva v útočnom pásme, teraz Zuzin má puk na hokejke. Hľadal niekoho na prihrávku, vybral si nakoniec Šišovského. Šišovský mu vrátil puk medzi kruhy a ešte strela a je tu vyrovnávajúci gól. Čas 30-21. Detva teda využíva ponúknutú presilovú hru. Cibák sa už vracia z trestnej lavice. A tak, ako som avizoval, Detve sa nepodarilo ísť do vedenia vo vlastnom oslabení, keď mala výhodu trestného strieľania. No všetko si to vynahradila v tejto chvíli, keď Škormanek nepokryl tú strelu Zuzina z medzikružia a do poloprázdnej branky dorážal dobre postavený Jan Sikora, mimochodom v minulej sezóne hráč HC Košice, ktorý počas letnej prestávky zamieril ku konkurentovi z Podpoľany a napokon v dnešnom zápase aj pozdravil bývalých spoluhráčov gólovým zakončením, keď strelu Zuzina dorážal do odkrytej košickej brány. Takže môžeme si povedať, že začíname opäť od znova, pretože v 31. minúte Medvede z Podpoľany vyrovnali skore na 1-1, keď sa presadil Jan Sikora po veľmi dobrom čítaní hry a dokázal reagovať na ten puk, ktorý poslal smerom na domácu bránu jeho kolega Zuzin. Ale ešte nakoniec. A ďalší faul a ďalšie trestné strieľanie. Tak toto je malovydaná situácia, aby v jednom zápase sme videli dve trestné strieľania, dokonca na tej istej strane. V čase 30-46 môže sa Detva dostať prvýkrát v tomto zápase do vedenia. A opäť je to Jan Sikora, ktorý môže svoje štatistiky obohatiť o ďalší presný zásah. Juraj Majdan ho fauloval a ten istý hráč sa bude snažiť prestreliť domáceho brankára Škormanka. Sikora už je medzi kruhmi, vyskúšil strelu a krásne to zakončil. Takže Detva sa v priebehu pár sekúnd dostáva do vedenia v košickej Steel Arene. Oba góly mal na svedomí Jan Sikora, hráč, ktorý aj v roku 2012-2013 dostal šancu v národnom týme, keď mu ju ponúkol vtedajší kouč Vladimír Vujtek a stále ukázal, že má šikovné ruky, ktorými sa teraz prezentoval pri tomto zakončení z trestného strieľania. Naozaj brankár Škormanek na chvíľku sa aj zastavil, nevedel, že kam pôjde to zakončenie. Skrátka, Sikora ho dokonale pomýlil a predviedol perfektné zakončenie
z backendu. Takže v tej istej minúte sa Detve podarilo dvakrát skórovať a dvakrát to bol Jan Sikora, čiže už dvojnásobný pozdrav poslal bývalým spoluhráčom, pretože tento hráč v minulej sezóne obliekal dres Oceliarov a v tejto chvíli zariadil jednogólové vedenie svojho tímu na ľade aktuálneho lídra Tipsport ligy. Osem minút a 53 sekúnd do konca druhej tretiny, tak stav sa nám už v krátkom časovom slede menil trikrát. Najprv v 27. minúte otvoril skórek domáci ostrostrelec Marcel Haščák. No a v rozpätí jednej minúty sa dvakrát do streleckej listiny zapísal Jan Sikora. Najskôr zužitkoval tú veľmi dobre mierenú strelu Zuzina z medzikružia. Následne dorážal do odkrytej košickej brány a krátko na to slávil úspech aj z nariadeného trestného strieľania, takže Detvania to dnes majú vyrovnané. Jeden dalý pokus z trestného strieľania, jeden nie. A bude sa v tejto chvíli vylúčovať na domácej strane. Václav Čišek sa tam ešte hnevá po odpískaní na jedného z hostujúcich hráčov, ktorým bol Martin Podešva. A ešte si tam prišiel niečo vysvetľovať hostujúci kapitán Martin Chovan s domácim obrancom, ktorý už je pripravený odísť na trestnú lavicu a rozhodcovia ho posielajú na 2 minúty za nečakané napadnutie. Takže je tu veľmi dobrá šanca na to, aby detvianskí hokejisti sa dostali do dvojgólového vedenia. Jednu preslovku úspešne majú za sebou. A práve tá formácia, ktorá sa o ňu postarala v zložení Šišovský, Zuzin a Sikora, ostáva v tejto chvíli na ľadovej ploche. Na modrej čiare je Frederik Fetiač a kapitán Chovan. Takže uvidíme, že ako si štvorica košických hráčov poradí s ďalším oslabením v tomto zápase. Východňarom sa teraz podarilo uspieť na buli a z toho môže niečo vyťažiť Branislav Rapač, ktorý vyštartoval smerom dopredu a vyskúšal veľmi dobrú strelu spoza Fekiača. Ale posledné slovo mal Roman Petrík, ktorý túto strelu bez problémov kryl a stlmil ju na tele. Takže strela, respektíve to zakončenie, ten strelecký pokus Braňa Rapáča sa podpísal pod lože Košičania. Aj napriek tomu, že sú vo vlastnom oslabení, v tomto čase získavajú výhodu útočného pásma. Ale puk nemajú teraz pod svojou kontrolou, pretože momentálne ho má na hokejke hostujúci Kuklev, tento skúsený 36-ročný obranca Detvy. Teraz len poslal puk do útočného pásma, v rohu klziska tam je Patríkov a puk sa mu snaží odobrať Podešva, za ním stojí ešte Rapač. Ale útlý útočník hostí sa nevzdával pri tomto súboji a teraz pomerne prudkou strelou sa snažilo ohroziť domácu branu Kuklev. Gachulinec, Gachulincov pokus, tesne presvišťal okolo ľavej žrtky domácej bránky. Brankára Škorvánek síce zasahovať nemusel, ale tá strela ho mierne vystrašila, pretože aj mal šťastie zakrytý výhľad. No, Košičania v tejto okamihu posielajú puk do stredného pásma. Ešte sa tam snažil Rapač vystihnúť prihrávku Kukleva, ale ten si dal na celú situáciu pozor a nevyrobil žiadnu hrúbku. Gachulinec už naberá rýchlo smerom do útočného pásma, nahodil puk po ľavej strane za domácu bránku a na pravej strane sa dostal puku Sikora, ktorý síce osobný súboj s jedným z domácich hráčov prehral a na základe toho Košičania sa oslobodzujú. Roman Petrík okamžite zobral puk na hokejku a chcel ho rozohrať o mantinel, čo sa mu ale nepodaril. No, mrzieť ho to nemusí, pretože Peter Zuzin ho má teraz na svojho hokejka mierí dopredu. Dostal sa do útočného pásma za pravý kruh. Volil prihrávku na modrú čiaru. Teraz je tam Fekiač, Fekiačová strela švihom od modrej čiary, ale puk si nenašiel cestu k domácemu brankárovi. Teraz Repe bude mať pomerne ľahkú situáciu, aby vyhodil ten puk, ale túto možnosť ponúkol svojmu obranému kolegovi Bučkovi a Čížek už sa vracia do hry z trestnej lavice, takže táto početná výhoda zmenu skore nepriniesla, ale treba povedať, že Detva ju ani nezahrala tak, ako tú predošlú, kedy sa podarilo skorovať Janovi Sikorovi. Takže v tejto presilovke sme gól nevideli a hostia takto
stále vedú od 31. minúty v Košickej Stihláreni rozdielom jedného gólu 2-1. Keď v rozpätí pár sekúnd prekonal domáceho brankára Škorvanka už niekoľkokrát spomínaný Jan Sýkora. Hašák sa dostal k puku v útočnom pásme, prišiel na kruh a adresoval peknú prihrávku na Chovana. Chovan síce nezakončoval, ale zvolil ešte cestu za bránu spoza nej. Už prihrával Slovakovi, Slovak puk vrátil, ešte Chovan sa pekne uvoľnil a dostával sa do zakončenia, ale nepodarilo sa mu streliť gól. Takisto ani Hašák nebol úspešný z následnej dorážky, pretože Roman Petrik si pokryl priestor pred bránkou a nedovolil tomu puku, aby prešiel za jeho chrbať, ale teraz menšie zaváhanie predviedol domáci obranca Kok, zozadu ho ešte blokoval Šišovský, no domáci obranca túto situáciu ustal a nepredviedol žiadnu hrubku, ktorá by mohla jeho spoluhráčov následne mrzieť, ale už je opäť pri puku. Detva strela do bočnej siete, ktorú tam vyslal Maroš Surovi. Niektorí diváci si už mysleli, že je z toho tretí gól, ale našťastie pre oceliarov sa tak nestalo. Marcel Hašák, Hašák sa ukazoval dopredu. A teraz technický priestupok zo strany Detvy. Rozhodcovia si všimli šesticu korčuliarov na ľadovej ploche a hostia sa tak nevyhnú trestu. Dnes už druhému, pretože už jedenkrát píkali, kedy sa previnili zdržiavaním pri, teraz to bolo nesprávne striedanie, čo neuniklo pozornosti hlavných arbitrov a okamžite hru prerušili a už na trestnú lavicu odišiel jeden z hráčov Medveďov. 5 minút a 16 sekúnd pred koncom druhej časti hry stále platí od 31. minúty, že Detva vedie na horúcom ľade lídra z Košíc 2-1. Ale to sa nám môže zmeniť, pretože Košičania budú mať teraz pomerne ľahko získanú presilovku. Jej výhodu budú mať k dispozícii. Takže uvidíme, že či sa podarí domácim hokejistom stav vyrovnať, pretože určite nepočítali s takýmto vývojom. No, realita je taká, že musia doháňať jednogólové manko. Ten bol úspešný na vhadzovaní. Koch ešte nepálil, ale počkal, kým ten puk uľahne na ľad, pretože trošku mu skackal pred Šepelov, ale už za bránkou tam srdná to bojuje Rapač, ktorému tam ešte pomáha aj útočník a jeho parťák z útoku Milí. No, v tomto okamihu sa hra prerušila potom, ako Roman Petrík ulovil puk vo svojej výstroji. Presne 5 minút do konca druhej tretiny. Z tej početnej výhody Košic nám uplynulo len 16 sekúnd a domáci hokejisti ostanú v útočnom pásme. Pripravený na buli je Branislav Rapáč, oproti nemu Peter Zuzin. Uvidíme, že ktorý z týchto dvoch hráčov bude úspešnejší na tomto vhadzovaní, ktoré sa však bude o malú chvíľu opäť opakovať. Ešte tam čiarový rozhodca dával pokyny hostujúcemu Zuzinovi, ako sa má správne postaviť na vhadzovanie, ale už puk bol hodený do hry. Koch na modrej čiare poslal vtedy puk na Bezúcha. Koch. Ale Koch trošku zariskoval na útočné modrej čiare a hostia z toho mohli zaznamenať protiútok. Ešte tam dorážka v podaní Milého a poriadky pred brankovom priestore musel narobiť hostujúci kapitán Martin Chovan, taktiež hráč, ktorý už svojho času v Košiciach hrával. A nepáčilo sa mu dobiedzanie Milého do vlastného brankára, tak zozadu ho strhol za dres. A následne ešte s ním viedol debatu hlavný rozhodca Miroslav Mala. No, v tomto prípade sa vylúčovať nebude, aj keď trio Košičanov je pri druhom hlavnom rozhodcovi, ktorým je Arpad Juhas z Maďarska, čo si tam ešte reklamovali, no napokon nebude z toho žiadny trest pre hostujúceho hráča. Minúta 23 ostáva do konca presilovej hry, ktorú majú ešte Košičania k dispozícii, keď Detva sa previnila zlým striedaním hráčov a inkasovala menší trest za príliš veľa hráčov na ľadovej ploche. Chovan. Chovan zakombinoval spoločne s Hašťákom, ktorý dopĺňa teraz
Skokan. Chovan pri Mantinelli si prebral prihrávku od Repeho. Chovan, Repe. Repeho strela, ktorú sa snažil tečovať jeden z domácich hráčov, ale bolo to vysokou hokejkou. Takže aj keby gól padol, nemohol by platiť, pretože predchádzala by tomu hra so zdvihnutou hokejkou, čo si napokon arbitri aj všimli a prerušili hru. 4 minúty a 6 sekúnd do konca druhého dejstva stretnutia 11. kola Tipsport ligy medzi HC Košice a HC 07 VPC Koliva Detva. Detva stále drží jednogolové vedenie na košickom ľade, ale domáci hokejisti majú ešte k dispozícii 45 sekúnd na to, aby do prestávky stihli vyrovnať, ale zatiaľ sa im to nedarí, pretože Detva veľmi umne bráni toto oslabenie a každý jeden puk okamžite vyhadzuje dopredu, nič nešpekuluje, nič nevymýšľa. A teraz už je pri puku domáci hokejisti mali ideálnu šancu, ale Chovan nedostal sa k tomu vyrazenému puku od Romana Petrika. Teraz ešte aj Rebe nedokázal vystreliť z prvej, keď si pýtal prihrávku od Hašaka, ale možno sa to podarí teraz. Obišiel si padajúceho Zuzina, skúsil zakončenie, ale len do braniaceho hráča Detvy. Ešte Repe, Haščák. Hašaková prihrávka medzi kruhy na Majdana, ale tento priestor si veľmi dobre pokryl Kukleve. Medzi tým už Podešva sa vrátil z trestnej lavice, takže to oslabenie Detvy sa v tejto chvíli skončilo. Skokan. Skokanová backendová prihrávka na Chovana. Chovan chcel aj prihrávať, aj zakončovať. Napokon z toho bola len zbytočná strata puku. A opäť sa dopredu môžu vydať hokejisti v čiernych dresoch. Kašpar ale prikorčuľoval do útočného pasma o niečo neskôr a tak nemohol sa dostať k puku, pretože už mali vo svojej moci domáci hokejisti. Sujovo zakončenie z ľavého kruhu, ale Roman Petrik bol pripravený na toto zakončenie a puk dokázal zastaviť na hrudníku. A má zásluhu na tom, že košický líder ešte nedokázal vyrovnať skore na 2-2. Na tabuli svieti čas 37:30, takže 2,5 minútky do konca druhej tretiny. Tu v Steel Arene stále sledujeme celkom vyrovnaný zápas, aj keď Košičania v tejto chvíli vyhrávajú v počte striel 24-16. No, zaznamenali zatiaľ jediný chudobný gólik, čo je pri takomto počte striel málo. Hostia majú 16 striel a dokázali dvakrát skorovať. O oba presné zásahy sa postaral ex-košický útočník Jan Sikora. Najprv to bolo v presilovej hre a potom aj z trestného strieľania, keď vykúzdil veľmi pekné zakončenie, na ktoré už Stanislav Škorvánek nestačil. Pred chvíľkou sa Košičania snažili o vyrovnanie. Podarilo sa im ohroziť brankára Petrika, ale ten dobre zasiahol proti strele jedného z domácich hráčov. Klhufek má puk na hokejke, zašiel za bránku a okamžite z nej vyšiel, vyskúšal backendové zakončenie, no len do pravého betónu detvianského brankára. Následne už nemohol pokračovať v akcii a už teraz je tu z pravej strany našliapnutý Rastislav Gašpar. Vyskúšal strelu, pomerne dobrú strelu, a Škorvanek musel zasahovať pri tomto zakončení. Ale už Košičania opäť otáčajú hru smerom na superovú bránku, no Klhufek nemal niekoho zo svojich spoluhráčov na krídle a tak zo stredného pásma len nahodil puk do nazadný mantinel. Bučko a trošku neposlúchal puk a okamžite sa pri nemu objavila dvojica hráčov z Detvy. Žilka dostal puk na svoju hokejku, poslal ho Fekiačovi na modrú čiaru, ktorý vyskúšal strelu švihom, ale ten puk si nenašiel cestu domácemu brankárovi cez les hráčov, ktorý stal pred hostujúcim obrancom. Minúta do konca druhej tretiny. Košice stále prehrávajú 1-2. Ale ešte môžu zotrvať v útočnom pásme, pretože Filip Vrábeľ veľmi dobre zapracoval pri Mantinelli a posúval ten puk na Rapáča, ktorý tam bol ale dôrazne sledovaný a krytý
osujúcim obrancom Fekiašom, no v tejto chvíli má puk na hokejke, menšia neprehľadná situácia pred bránou Detvy, ale Čižekovo zakončenie dokázal pokryť osujúci brankár Petrík. Repe tam zviedol tvrdý súboj za bránkou a má puk na hokejke, stále Repe. Hľada niekoho na prihrávku medzi kruhmi pred bránkou, kde sa ocitol Dalibor Bortňák, ale bola pri ňom až trojica hostujúcich hráčov a nemohol teda ideálne zakončiť. Posledných 14 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Ešte Košičania zotrvajú v útočnom pásme, pretože bude sa hadzovať po pravici brankára Romana Petríka. 14 sekúnd môže, ale nemusí byť dostatočných na to, aby domáci hokejisti ešte skúsili vyrovnať v tejto tretine. Zrejme sa im to nepodarí, pretože Čižek teraz netrafil ideálne ten puk, ktorý dostal na hokejku. Následne mal aj problém s udržaním pásma a v tejto chvíli sa už končí druhé dejstvo. Takže zrekapitulujeme si druhú tretinu. V 27. minúte otváral v skóre domáci útočník Marcel Haščák. A v 31. minúte Jan Sikora najskôr počas presilovky prekonal domáceho brankára Škormanka a následne sa tam objavilo trio detvianských hráčov, ktorí sa chceli zhostiť. Ale to naozaj nebolo nutné, pretože domáci útočník sa aj ospravedlnil superovmu brankárovi. A spravil to aj teraz. Ale trestu sa nevyhne. Michalovi Chovanovi sa verdikt hlavného rozhodcu Miroslava Valacha očividne nepáči, pretože je toho názoru, že neúmyselne letel do hostujúceho brankára Petríka, no neostáva mu nič iné, len posluchnúť a odísť na dve minútky na trestnú lavicu. Samozrejme, Košičania budú veriť, že to budú celé dve minúty, ale minuloročný kapitán Zvolena, ktorý prišiel do Košic v priebehu letnej prestávky sa už posadil na trestnú lavicu. Košičania tak budú v štvorici musieť brániť a petica hostujúcich hráčov sa bude snažiť túto početnú výhodu využiť. Uvidíme, že ako si v nej budú oba tými počínať. Detva vyhrala v hadzovanie, ale len takým jemným nahodením našou za bránou spoluhráča Goliana, ktorý mal značné problémy ustať súboj s robustným Čižekom, ale už je pri puku pukleu rozohral na pravú stranu, kde čakal Rastislav Gašpar. Jeho strelu sa snažil ešte tečovať do priestoru troch žurdí domácej brány.
Maroš Surový, ale ten puk napokon išiel vedľa brány. No, Detve sa podarilo ostať v útočnom pásme zásluhou Rastislava Gašpara, ktorý odvedol veľmi dobrú prácu a nepustil ten puk do strednej tretiny. Takže žlto-čierni opäť ostávajú vpredu. Kuklev. Kuklev sa snažil hľadať svojou prihrávku Surového, no košickí hráči boli o niečo šikovnejší a tak sa im podarilo v tomto okamihu potlačiť hru až do obraného pásma svojho súpera, ktorý teraz má trošku problém s tým, aby dostal sa z vlastnej tretiny smerom do útoku. Možno teraz sa to podarí Zuzinovi, ktorý si obhodil Slováka a dostáva sa po ľavej strane dopredu, ale tam veľmi dobre si počínal domáci útočník Suja, ktorý odobral hostujúcim hráčom aspoň na sekundu puk, ale už to neplatí, pretože Fekiač je pripravený na prihrávku vyzvať niekoho na zakončenie. Sikora mu ten puk vrátil, no Fekiač ho nedokázal spracovať na svoju hokejku, ale teraz už Oliver Jokeľ v teraz sa nám práve končí 44. minúta. Ale hra je v tejto chvíli prerušená. Košičania získavajú útočné pásmo. Na ľadovej ploche vidíme teraz druhú formáciu. Domáci tréneri trošku poprehadzovali tie formácie, pretože určite nie sú spokojní so súčasným stavom, takže snažia sa robiť všetko preto, aby sa podarilo oceliarom vyrovnať, no uvidíme, že či sa im to podarí pri premiešaní zostavy. Teraz sa pískalo zakázané uvoľnenie, ktorým sa previnili hostujúci hráči a opäť sa vracia hra pred brankára Romana Petríka. Sa snažil odstaviť od puku Kolhúvka, ale to sa mu vôbec nepodarilo. Ešte nahodený puk do stredného pásma, ktorý si rukavicou pristavil domáci obranca Koch a okamžite ho nahadzoval na zadný mantinel, ale jeho spoluhráčom sa nepodarilo dostať do nejakej vyloženejšej príležitosti. A teraz prečíslenie na druhej strane. William Čacho to zobral na seba. A Škormanek musel vyťahovať svoju lapačku proti tejto nepríjemnej strele. No, tohto mladého útočníka v detvianských farbách. Takže Detva už nebola tak ďaleko od toho, aby sa dostala do dvojgólového vedenia, ale Košičanov zachránil pohotová práca lapačkou v podaní brankára Škormanka, pretože William Čacho, treba povedať, že tú svoju strelu mieril veľmi dobre a domáci brankár si dokázal to miesto pokryť svojou lapačkou, ale už teraz Košičania sú pri puku a v útočnom pásme. Bortňák iba zadovkou posielal puk na Vrábeľa, ktorý v súboji za bránkou nebol príliš dôrazný a stráca puk. No, Košičania vyskúšajú opäť zaútočiť smerom na bránku supera. Taký strieľaný pokus v podaní Ružičku nebol ale presný. Ešte ďalšia strela od tohto českého obrancu. A teraz Jan Sikora sa poriadne oprel do puku a podarilo sa mu ho dostať čo najďalej od vlastnej brány. Detva medzi tým pristriedala, prichádzajú na ľad čerstvé sily.
Cibakovo nahodenie smerom na Romana Petrika, ktorý vyšiel z brany a snažil sa ten puk zastaviť hokejkou, ale nevyšlo mu to. Milý jednou rukou sa snažil presadiť cez Jendroľa, ktorý ho trošku vyviedol z rovnováhy dobrým pohybom. Sujovo zakončenie, ale len Donvoh braniaceho Surového, ktorý proti nemu dobre vystúpil a nedovolil prejsť jeho strele až k svojmu brankárovi. A toto zakončenie z domácich hokejov sa končí prerušením hry, pretože puk skončil na ochrannej sieti. Máme za sebou 5 minút a 37 sekúnd. A ďalšie vhadzovanie v útočnom pásme košického tímu. Michal Chovan je už pripravený na buly. Spoločne so svojimi krídlami Majdanom a Haščákom, ktorý sa už dnes stihol zapísať do streleckej listiny, keď v 27. minúte otváral skore zápasu. Majdan sa snažil obhodiť si Kukleva, ale ruský skúsený obranca si dal na túto situáciu pozor a neumožnil domácemu útočníkovi, aby sa dostal do lepšej pozície. No každopádne Košičania môžu opäť vyraziť dopredu. Snažil sa o to Marcel Haščák spoločne so svojimi krídlami, no tie si nedali pozor na offsideovú pozíciu a píska sa teda postavenie mimo hry. Hra bude pokračovať zo stredného pásma. Už netrpezlivo na buli čakajú domáci skokan hostujúci Zuzin. No, nastala taká spletitá situácia, ani jeden z nich poriadne nedokázal vyhrať súboj o puk. A opäť sa bude... pretože ho blokovala dvojica detvianských hokejistov, no napriek tomu Košice ostávajú v útočnom pásme Repeho nahodenie smerom na bránu, ale snažil sa možno nájsť aj hokejku Davida Skokana, lenže ten bol dobre bránený, následne aj skončil na ľade, ale pískať sa nebude. Pokračujeme teda v rovnovážnom stave 5 proti 5, tvrdá strela Repeho z pravého kruhu, ale ten puk mieril vysoko nad bránu a nakoniec sa od zadného mantinelu odbil až do obraného pásma Košic. Znovu si Repe berie puk na hokejku a pomaličky postupuje dopredu. Svojou prihrávkou našiel Branislava Rapáča, ktorý vrátil puk do obranej tretiny. Pekná narážačka dvojice košických útočníkov. Lenže teraz už pri puku sú hostia z Detvy. Jendroš si ho vypýtal poklepaním hokejkou o ľad a okamžite pri nemu sa objavil Rapáč a Košice môžu ísť teraz dopredu. Pri puku je Vrabeľ. Vrabeľ si vylepšil pozíciu a snažil sa prekonať hostujúceho brankára, volil veľmi dobré zakončenie, lenže Petrík v bráne Detvy sa nedal prekvapiť a dokázal na túto strelu reagovať. No uvidíme, že čo sa bude diať v nasledujúcich minútach, pretože trošku sa javí, že Košice zapínajú na obrátkach. Uvidíme, že či sa im možno aj z nejakého tlaku, ktorý predvedú, podarí zaznamenať vyrovnanie, čo každopádne potom všetci na štadióne v Steel Arene túžia, aby sa to tak aj stalo. A teraz je to ideálna príležitosť. Veľká skúmaš pred hostujúcou brankou. Andrej Golian nevedel, že čo má robiť. Tak puk sa napokon ocitol v bráne, ale gól platiť nemôže, pretože už predtým sa ozval hvist hlavného rozhodcu. Oceliari predviedli veľmi dobrú akciu, z ktorej vznikla veľmi dobrá skrumáž, ale napokon síce Košičania dostali ten puk do brány, ale bolo to už po predošlom hvizde jedného z dvojica hlavných rozhodcov. Takže
oceliari už nejaký ten signál vyslali smerom dopredu na bránu Romana Petrika, že budú teraz oveľa nepríjemnejší, pretože musia doháňať stále to jednogólové manko, ktoré je v platnosti od 31. minúty. Teraz máme aktuálne 11 minút a 59 sekúnd do konca tohto zápasu. A Košičania už boli naozaj blízko k tomu, aby vyrovnali, no napokon sa im to nepodarilo, pretože z tej spletitej situácie sa nemohli tešiť z gólu, pretože už predtým bola hra prerušená. Čižek. Čižekov solidný pokus od modrej čiary. Brankár Petrik tam chcel ten puk zasiahnuť hlavičkou, ale napokon mieril tesne vedľa neho. Ešte Haščák si rukou zastavil puk v útočnom pásme a urobil veľmi dobre, že dokázal na tento puk reagovať, ale zadovka chovaná spoza brány bola absolútne nepresná, pretože k puku sa dostal iba hostujúci Šišovský, ktorý v tomto okamihu padá na ľadovú plochu. Ale podľa môjho názoru nebol tam kontakt s Pavlom Klhutkom, čo teraz český útočník v službách Košíc dával jasne najavo nespokojnosť s týmto rozhodnutím hlavného rozhodcu, ale neostáva mu nič iné, len ísť na trestnú lavicu. A Košice sa budú musieť brániť už po niekoľkých krát v tomto zápase, aj keď naozaj nevidel som tam žiadny kontakt s hostujúcim útočníkom Šišovským, ktorý skončil na ľadovej ploche, ale vami na ľade sú rozhodcovia, tí mali na celú situáciu úplne iný pohľad. Čas 48:30. A Košičania sa budú musieť brániť pri vylúčení Pavla Kolhúvka. Detve sa podarilo uspieť na boli a zásluhou toho ostáva v útočnom pásme. V ľavom rohu klziska Sikorová prihrávka na modrú čiaru, ale Frederik Fekiač nedokázal si tento puk zastaviť a vlastným pričinením tak Detva prichádza o útočné pásmo a ešte dokonca teraz tam podkúril hostujúcej obrane na čele s brankárom Petrikom Dalibor Bortňák, ktorý vyskúšal zakončenie z backendu. Skorovať sa mu síce nepodarilo, ani nenarobil nejaké veľké starosti hostujúcemu brankárovi, no napokon z jeho práce dokázali Košičania vyťažiť si z útočného pásma a to dokonca vo vlastnom oslabení. Čo je veľmi dobre pre domácich hráčov, pretože môžu zaútočiť aj pri vlastnom oslabení. Ale nemajú teraz puk na svojich hokejkách, pretože majú ho hostia z Podpoľany na svojich hokejkách a budú sa snažiť využiť početnú výhodu, kedy na trestnej lavici sedí Klhúfek za podrazenie Šišovského. Kuklev si spracoval puk na hokejku, posunul ho na Valenta. Valentovi Surovi naspäť vrátil puk. Valent. Kuklev. Gašpar. Gašparová strela švihom a ešte mohol zakončovať Valent, keď mal pred sebou odkrytú časť domácej bránky, ale puk mu nesadol dobre na hokejku, takže napokon z toho nič nebolo. Jokel teraz sa objavil v útočnom pásme a veľmi srdna to tam bojuje až proti trojici detvianských hokejistov. Takže veľmi dobre si počína tento košický odchovanec pri tomto oslabení, čím výrazne pomáha svojim spoluhráčom. Drží hru čo najďalej od vlastného brankára. Zbiera cenné sekundy, už len posledných 20 sekúnd do návratu Klhúvka z trestnej lavice. A navyše teraz Petrík sa dostal k puku, ktorý rozohral po pravej strane. Už Podešva si ho berie na hokejku. Okamžitá prihrávka na Fekiača. Fekiač volil len nahodenie od modrej čiary, ktoré sa neukázalo ako šťastné, ale už s pukom manevruje Bortňák, nabehla mu tam do útočného pásma dvojica spoluhráčov Rapáč. Rapáč a z pozície obrancu sa vydal na útočný výlet Slovák, lenže puku sa nedostal a opäť je hra prerušená. Obaja týmy zatiaľ môžu v pokoji prestriedať 9 minút a 19 sekúnd do konca dnešného stretnutia tu v Košickej Steel Arene. Košičanom nie a nie, aby tam padol ten vyrovnávajúci gól. Detva veľmi dobre bráni ten jednogólový náskok a
A teraz bola príležitosť Kolhúfka, no opäť sa bude vylučovať, ale tentokrát na detvianskej strane Škorvanek už vykorčuľoval zbrany a do hry naskočil kapitán Skokan. Ešte pokračuje košický tlak pri avizovanom vylúčení jedného z hostujúcich hráčov, strela Hašaka od modrej čiary. Puk sa tam na poslednú chvíľku ukázal pred Skokanom, ale domáci kapitán nebol si istý, že či ten puk sa pred ním ukáže a nakoniec ani, respektíve nakoniec nestihol na neho ani zareagovať. Ale to vôbec nemusí vadiť, pretože Košičania získavajú presilovú hru a na trestnú lavicu už mierí kapitán Detvy Martin Chovan s číslom 29. Navyše oceliari ostávajú v útočnom pásme, keďže sa bude vhadzovať po pravej ruke brankára Romana Petríka. A myslím si, že môže to byť jedna z takých tých najväčších možností na vyrovnanie, pretože aj čas sa už pomaličky krátí, aj keď máme ešte k dispozícii takmer polovicu poslednej tretiny. No Košičania musia vyrovnať, ak chcú pomýšľať dnes na nejaké body. Podarilo sa im uspieť na vhadzovanie a už točia hosti vo vlastnom obrannom pásme. Chovan si prebral prihrávku od Repeho, ale jeho prihrávka medzi kruhy nebola presná a táto situácia rozhodne nahráva do karát hostujúcim hráčom, pretože sú si vedomi toho, že udržať jednogólové vedenie na ľade lídra je neskutočne náročné, čo sa týka z hľadiska aj psychiky, aj fyziky. Takže uvidíme, že ako to dopadne v ďalšom priebehu. A teraz je tam menšia roztržka pred branou. Juraj Majdan sa tam počastoval pár údermi s jedným z hostujúcich hráčov. Ale takéto momenty k hokeju patria, zvlášť vtedy, ak domáce mužstvo musí doťahovať jednogólový náskok súpera. Takže nebolo to nič neobvyklé a nakoniec ani sa nebude vylučovať po tej kratučkej vzájomnej pasovačke. Ťažko povedať, kto to bol z radov hostujúcich hráčov, ale každopádne je to jedno, pretože žiadne vylúčenie nie je, respektíve žiadne vylúčenie sa neudialo. Takže pokračuje tá presilová hra košických hráčov. Ešte minútu a 14 sekúnd majú k dispozícii zverenci trénerského dua Dreisaitl Scholz. Presilovú hru a teraz obrovské príležitosti sa objavil Juraj Mili, ktorý ani na dvakrát nedostal puk do brány. Výborný Roman Petrík, ešte teraz Patrikov drží puk na hokejke, vylepšoval si pozíciu, strela Juraja bez ucha, ale len do betónov pripraveného detvianského brankára. A následné vyhodenie puku cez všetky čiary v podaní hokejistov Detvy. Patrikov musí korčuľovať až k svojmu brankárovi. Opäť sa snaží zaútočiť, respektíve založiť nejakú dobrú akciu v podaní svojho tímu, ale to sa mu v tejto chvíli nepodarilo svojou nepresnou prihrávkou. Ešte Jan Sikora sa tam a je to gól! Tak venoval som sa Janovi Sikorovi, ktorý tam dobiedzal domáceho brankára Škorvánka, ktorý vyrobil tú hrubicu a napokon strelou od mantinelu, aj keď sa síce Škorvánek vracal do brány, ale už nestihol zakročiť. Košice inkasujú tretí gól, tak dovolím si tvrdiť, že rysuje sa nám najväčšie prekvapenie kola, pretože len málo kto by povedal, že Detve sa podarí aj v Košiciach bodovať a v tejto chvíli majú k tomu výborne našliapnuté v čase 52-31. Detva odskakuje košickému súperovi na rozdiel dvoch gólov a presným strelcom bol Peter Zuzin, takže Peter Zuzin si vynahradil to nevydarené trestné strieľanie z prvej tretiny a tentoraz sa už dočkal gólovej odmeny a treba povedať, že za svoj dnešný výkon si to aj zaslúžil, pretože je členom toho prvého útoku a prvý útok dnes Detvy podáva veľmi dobrý výkon. Takže naozaj gól pre tohto hráča je na mieste a teraz žrtka zazvonila po nahodení od modrej čiary, ktorým sa prezentoval Repe. Takže už ten zápas mohol byť zase o niečo dramatickejší, no Košičania dnes doplácajú na smolu. Zatiaľ len jediným úspešným strelcom bol v 31. minúte najlepší strelec
Marcel Haščák. A teraz rady košických strelcov mohol rozšíriť aj slovinský obranca Jurij Repen. Svoj pokus nasmeroval iba na hornú žurtku. Takže aj Detvania si určite po tejto strele vydýchli. Ďalšia nepresnosť, ktorou zapričinil stratu pásma Slovák. Martin Chovan môže byť spokojný, pretože naskočil do hry a dokonca z trestnej lavice sa aj prizeral tomu, ako jeho spoluhráči navýšili vedenie na košickom ľade na rozdiel dvoch gólov, keď obrovskú hrúbku vyprodukoval brankár Škorvánek a spomínaný Peter Zuzin bez problémov trafil z väčšej vzdialenosti puk do odkrytej brány. A nepomohlo ani to, že domáci brankár sa stihol vrátiť z jeho strelou do brány, ale rozhodovali sekundy. Jendroli sa ponáhľa za pukom až k svojmu brankárovi, atakoval ho Bortňák, ktorý ho napokon telom netrafil tak, ako to pôvodne plánoval. Zuzinovo len také odovzdanie puku súperovi v strednom pásme. Skokan si nakorčuľoval na ten voľný puk od Mantinelu. Rebe sa naťahoval proti Sigurovi a snažil sa mu vypichnúť puk, ale vôbec sa mu to nepodarilo. Jendroľ prišiel do stredného pásma, snažil sa ho z pravej strany atakovať je Majdan, ale hostujúci obranca okamžite poslal puk za domácu bránku a odišiel následne na striedačku, takže domáci útočník sa nedostal k stretu s hostujúcim obrancom. Skokan. Skokana tam zozadu veľmi dobre kryl Peter Valent a nedovolil mu dostať sa do výhodnejšej pozície, buď na zakončenie, alebo na prihrávku na niektorého zo svojich spoluhráčov. Žižek sa dostal k puku, naservíroval ho Ružičkovi. Ružička ho podržal chvíľku a čaká teraz na príchod nových spoluhráčov zo striedačky. Prvý elitný útok košického tímu už je na ľade. Chovanová prihrávka našla síce Kocha, ale obranca slovenskej reprezentácie nedokázal priamo ohroziť hostujúcu branku, ale Košičania stále ostávajú nasťahovaní v útočnom pásme. Teraz veľmi ťažká prihrávka od Chovana na Marcela Haščáka, ktorý si nedokázal spracovať tento ťažký puk. Ale už vyzerá, že je to o niečo lepšie, pretože Pavel Kolúfek operuje teraz za bránou, ale stále hľada niekoho na prihrávku. No, všetci hráči sú obsadení, pretože Detva teraz veľmi dobre pozične zvláda tento úsek hry a kryje si košických strelcov medzi krúmi. Dokonca teraz Haščák svoju strelu švihom nasmeroval iba do korčule braniaceho Michala Kukleva. Ďalšia šanca v podaní hostí. Zdeněk Král skúsil strelu švihom a rovno puk nasmeroval na domáceho brankára Škorvánka. Hra je prerušená, zároveň prichádza ďalšia reklamná prestávka v tejto časti hry. 4 minúty a 5 sekúnd do konca tohto zápasu. Detva stále vyhráva v Košiciach rozdielom 2 gólov v pomere 3-1. Aj keď sme očakávali, že Košičania skore vyrovnajú, pretože hrali presilovú hru, ale napokon boli to oni, kto píkal, pretože brankár Škorvánek vyrobil hrubú chybu a Peter Zuzin s touto šancou nepohrdol a poslal puk do odkrytej brány. Takže od 53. minúty platí stav 3-1 pre Detvu. Reklamná prestávka sa pomaličky končí, detvianskí hráči sa stiahujú do útočného pásma. Tréneri Detvy poslali do hry svoju najlepšiu formáciu. V tejto chvíli sme sa dozvedeli opravu strelca 3. gólu, takže napokon do streleckej listiny sa nezapísal Peter Zuzin, práve on sa podieľal na gólovej prihrávke a tú poloprázdnu bránu Košic trafil Jan
a je tu ďalší gól. Ale dokončím ešte predchádzajúcu myšlienku. Strelec tretieho gólu bol opravený, pretože miestny hlasateľ uviedol, že prihrávku dával Jan Cíkora, teda prihrávku dával Peter Zuzin a Jan Cíkora, tak dokonal dnešný piatkový večer v Metropole Východu hetrikom. No a pred malou chvíľočkou sa do Černého trafil aj Peter Zuzin. Takže ku svojej prihrávke pribalil aj jeden presný zásah, keď presnou strelou medzi betóny domáceho brankára Škorvanka pridáva štvrtý gól. A v tejto chvíli je už jasné, že Detva si zo Steel Areny domov odvezie plný bodový zisk. A v súvislosti s týmto tímom treba podotknúť, že to už bude piata výhra za sebou. A Detva, veľmi dobre vieme, že mala katastrofálny vstup do sezóny. Dlho mala na konte výhier 0, ale v súčasnosti už má na konte 14 bodov a piatú výhru vo vrecku. 3 minúty a 23 sekúnd do konca tretej tretiny, maximálne ešte Košičania, ak sa zmôžu, tak len na kosmetickú úpravu výsledku. Uvidíme, že či sa im to podarí, no každopádne teraz pripukujú, sú hosťujúci hráči, konkrétne Surovi sa on na chvíľku dotkol, ale nedokázal si obchodiť skúseného Slováka, ale napriek tomu veľmi dobre dnes hrajúci Surovi na druhý pokus sa dostal k puku. Trošku ho povozil po ľade, prihral spoluhráčom, ktorí ho nahadzovali do útočného pásma. 2 minútky a 50 sekúnd do konca dnešného merania síl. Košice Detva 1-4 v 58. minúte. Král. Repe. Repe posunul puk na Majdana, ktorý vyštartoval dopredu, ale neišiel do súboja proti kapitánovi Detvy Chovanovi, ale volil len otočku pri mantineli. A v tejto chvíli sa píska zakázané uvoľnenie 2 minúty a 22 sekúnd do konca riadného hracieho času. Alebo ako chcete, do konca zápasu, pretože Košičania prehrávajú už rozdielom 3 gólov a pri súčasnom hernom prejame v dnešnom zápase je skutočne ťažké dať čo i len gól, nie to ešte postarať sa o vyrovnanie, aj keď vieme, že v hokeji je všetko možné, no nemal by to byť tento prípad. A Detva prakticky nehrala až taký nejaký pohľadný hokej, ale bola efektívna v koncovke, čo sa jej nakoniec aj vyplatilo, takže 3 góly dnes vsietil Jan Cíkora, jeden pridal na teraz ten posledný Peter Zuzin. Takže dá sa povedať, že dnešné piatkové kolo v podaní Detvy bolo, respektíve v podaní prvého útoku bol dnešný večer tu v Košickej Steel Arene, pretože len prvá formácia sa dokázala strelecky presadiť. Minúta 40 sekúnd do poslednej sirény tohto súboja. A dovolím si povedať, že možno tento zápas, neviem síce, ako sú na tom ďalšie stretnutia 11. kola Tipsport Ligy, ale toto bude určite najväčšie prekvapenie dnešného dňa. Čacho trošku padol v súboji s Jurajom Milým, ale nakoniec to nebolo nič také, aby sa malo vylučovať. A teraz je Čacho pri puku, pekne sa dostal medzi dvojicu Suja Koch, ale druhý menovaný ho stihol ešte čistým spôsobom odstaviť od puku a tak nemal dobrú pozíciu na zakončenie. Šišovský si preberá prihrávku od skúseného Kukleva. Zuzin už pred chvíľkou jeden gól dal a opäť sa tlačí dopredu. Pomerne ľahko si poradil so Slovákom. Haščákovo nahodenie popri mantineli, ale iba na detvianske hokejky Cíkora, autor dnešného hetriku Golian. A mohutný piskot v Steel Arene, diváci už aj pomaličky odchádzajú, ešte tam sa pokúšal vystreliť Šišovský, lenže nedokázal sa presadiť cez dobre postaveného Slováka Andersons. Andersons nepálil, ale posúval puk na ľavú stranu pre Kukleva. Slovák berie puk na svoju hokejku a posúva ho na Klhúfka. Klhúfek urobil menšiu kľučku na Andersonca, ale nepokračoval smerom dopredu. Záverečné sekundy
Posledných 5 sekúnd do konca dnešného súboja a už je jasné, že Detva si zoberie zo Steel Areny plný trojbodový zisk. A v tejto chvíli sa tak deje, zaznela posledná sirena dnešného zápasu. A diváci dokonca začínajú hádzať aj odpadky na ľadovú plochu. Niektorí odchádzajú, niektorí pískajú. Takže zrekapitulujeme si dnešný zápas 11. kola Tipsport ligy medzi HC Košice a HC 07 VBC Koliba. Detva, hostia vyhrávajú v Metropole Východu pomerom 4-1, keď sa do streleckej listiny zapísal trikrát Jan Sikora, v minulej sezóne hráč Košic, a štvrtý gól mal na svedomí Peter Zuzin a za domácich skoroval v 27. minúte iba kanonier Marcel Haščák. Košice tak po nedeľnejšej prehre 3-2 po predĺžení v Poprade dnes nezískajú ani bod. Naopak, hostia z Detvy si pripisujú 5. výhru v rade. A dostávajú sa tak na priebežné 7. miesto Tipsport ligovej tabuľky. Takže s konštatovaním, že Detva vyhráva v Metropole Východu pomerom 4-1, sa s vami lúčim. A želám vám ešte pekný, príjemný piatkový zvyšok večera.